Dropniesz mnie, prosím. Prosím. Oh, and that's it. Bobby. Again. So much in Si zober, že koľko Edovi stačí málo, aby sa smial proste. Stačí len dojsť postihnuté muziky. To je schopný sa smiať. Čo si dostal, ty kokot? Edo, drž piču. No to ešte reálne raz sa ozvi, ty kokot, máš 200 ping, do piče sa ukludni. Mongo, Však museli on nerfnúť, aby som nebol vozovka. hej. Teba nerfli už len tým, že si ríšový, ty kokot. Mongo, bro. Vyhraj tretie kolo už konečne. Jak sa dá vôbec tak vyskočiť kokot? Dobre. Dobre, Kalal má toho istého agenta, badnite ho. Reportite ho. Mazda 626. Ja s Marekom hráme Bčko. Vy s Marekom ste zedli kokot. Dobre, čo si Dobre, agresívny, ty čiriklesovská hlava vyjebaná. Reálne, podri sa, jak vyzeráš, ty Reálne si kokot. cigán, ty kokot. Idem Ačko. Dobre, podri sa na tej vyjebanej A ty žirafovskej nekúkaj na mňa. skurvenej Jak vyzerá, pičoviny, čo máš na ruke, kurva. Tak reálne každý má teraz, okrem Felixa, seba na profilovke. Tak nech si tam dať, čo som ja poslal. Mohli by sme si dať, že každý na nejakého hráča. Ladislav Kováč, Jeffrey Epstein, Femboy a Arnold Schwarzenegger. Tak ja sa idem rýchlo uspokojať. Ježiš, máš, však to je Felix, bomba, Crouch, Rambo. Piče! Piče!